Pre nastavenie denného menu najprv prejdite do sekcie služby a platby. Tu zapnite možnosť obedového menu. Po zapnutí sa vedľa stáleho menu objaví možnosť obedového menu. Po kliknutí na obedové menu sa vám zobrazí týždenný plánovač. Tu si pre konkrétny deň pridávate ako polievky tak jednotlivé jedlá z databázy jedál, ktorú si vytvoríte. Po kliknutí na databázu jedál môžete vytvoriť jedlo. Zadáte názov jedla, prípadne popis. Môžete pridať fotku, zadať gramáž, cenu a cenu s balením. Označte alergény a kliknite na tlačítko Pridať jedlo. Jedlo sa následne zobrazí v databáze. Tu je možné ho upravovať alebo vymazať. Po vytvorení jedál sa vráte na týždenný plánovač. Zvoľte konkrétny deň. Ak chcete pridať polievku do menu, zadajte názov, prípadne cenu a kliknite na tlačítko plus. Z databázy jedál označte tie, ktoré chcete pre daný deň ponúkať a kliknite na tlačítko Uložiť hlavné jedlá. Je tu aj možnosť nastaviť množstevnú zľavu. Môžete odpustiť zákazníkový poplatok za balenie, prípadne dovoz pri objednávke viacerých jedál.